vítam vás pri takej... Čaute ľudia, vítam vás pri informačke, ktorej by som sa vás chcel spýtať, s čím? Lebo ja proste hľadám na YouTube všade úplne, proste s čím mám natáčať. Chcem strašne natáčať Team Fortress, už tu mám proste nahraného DOS, Garry's Mod, Mafiu, Robocraft, Team Fortress a Undernet. No a ešte Dotu, ale ešte som neprišiel. Proste teraz sa mi sťahuje toto. No a s čím, akým programom mám sťahovať Team Fortress, pretože keď teraz Adobe Catcher začnem, tak ono mi to zobrazí také proste všetko, takú iba polovičku a tu bude taká polovička čierneho okienka a teda tu, myslím, a to by bolo tak zlé. Takže s čím vy natáčate, alebo poznáte nejakého youtubera, čo natáča Team Fortress, prosím, ja neviem, opýtajte, alebo kamaráta, čo má YouTube a natáča Team Fortress, tak prosím, napíšte mi do komentára, s čím prosím natáča to Team Fortress. Alebo, no... Ale to je asi tak všetko, iba toto som sa vás chcel spýtať, že ja tu proste hľadám všade a neviem nájsť nič, tak a cez Fraps to ne asi, no a tak dobre, no, tak ešte som chcel povedať, že pridajte si ma na Steame, Exemat 7 sa volám, skúste Exemat veľké Xemat 7 alebo malé E, veľké alebo malé E, furt je tam 7 alebo Xemat 111, ale to myslím, že asi, neviem či pôjde, no neviem, asi Xemat 111. No a to by bolo toto všetko a OK, takže čaute sa, sorry, čus.